Najväčšiemu prešovskému sídlisku Sekčov chýba park, kde by sa obyvatelia mohli vo voľnom čase vybrať. Poslanci sa rozhodli pre kúpu pozemkov. Predseda majetkovej komisie, cez ktorú návrh do zastupiteľstva prešiel, zatajil, že medzi predávajúcimi je jeho sestra. Ja som to nezatajil. Priznávam sa, že som to možno trošku prehliadol, že som mal takú povinnosť. Nič iné k tomu nepoviem. Hlavný kontrolór ale upozorňuje aj na podozrivú rýchlosť, s ktorou sa všetko schvaľovalo, ako aj na to, že to poslanci odsúhlasili bez toho, aby poznali výslednú sumu. Nie je ani projekt spracovaný a bola to taká rýchlosť, že mesto nestihlo ani spraviť znalecký posudok na to. Uznesenie obsahuje len formulku v zmysle ceny znaleckého posudku, takže dnes nevieme, že či mesto vôbec na to peniaze má alebo nie. Navyše pozemky sú podľa predsedu jedného z výborov mestskej časti na Sekčove pre mestský park nevhodné. Sú totiž na kopci. Ich kúpu tak vníma ako výsledok osobnej snahy poslanca. Už teraz obdivujem mamičky, ktoré budú do týchto kopcov tlačiť kočiare, ako imobilní ľudia alebo starí ľudia odkazaní na a švédske barly a tak ďalej budú zvládať tento terén. Stanislav Ferenc tvrdí, že rýchlo konali, lebo ich o to požiadalo mesto. Primátorka Andrea Turčanová to ale nepotvrdila. Sama nepovažuje umiestnenie parku za vhodné. Mesto by sa malo orientovať na iné priestory, kde má byť centrálny mestský park. Toto sme mali riešiť a nevybíjať sa finančne na aktivitách obvodových parkov, lebo tento park je skôr obvodový park, lebo je v svahu. Ja som sa tam bola aj pozrieť, keď sa robil chodník a bola som dosť kritická k tomu. Primátorka si ešte k celej veci zistí podrobnosti. Rovnako chce uznesenie posúdiť aj hlavný kontrolór, ktorému sa nepozdáva, že poslanci pri schvaľovaní kúpy nepoznali cenu. Robert Latta, RTVS.